V prvom rade mi dovolte všetkých vás privítať tu v Banskej Bystrici a privítať vás za iniciatívu banskobystrických učiteľov ako usporiadateľov tejto akcie a zároveň vás privítať v takýchto alternatívnych priestoroch. Niektorí viete, že pôvodne bola táto akcia plánovaná na námestí Slovenského národného povstania. Keďže sa tam koná iná kultúrna udalosť, na ktorú vás pozývam po skončení tejto akcie, a to sú Vianočné trhy, tak sme sa museli uchýliť k takémuto niečomu, hľadať alternatívny priestor. Konkrétne za poskytnutie tohto chcem veľmi pekne poďakovať práve záhrade Centru nezávislej kultúry, ktorí nám umožnili dnes tu byť. Vítam vás všetkých, milé kolegyne, milí kolegovia, milí priatelia, nielen školy, sympatizanti, možno sa medzi vami nájdú aj kritici, uvidíme v priebehu celej tej akcie. Kvôli čomu sme sa tu stretli a aké to celé malo pozadie, by vám už povedal kolega Ondrej Pastieri. Ja vám prajem ešte raz teda dobrý večer. Rád by som sa vám predstavil, som Ondrej Pastierik, som učiteľom na základnej škole v Badíne. Učím matiku, informatiku, aby sme povedali, že čo som, kto som. Vystupujem tak možno ako hlavný, minimálne ako zvolávateľ tejto akcie. Vierka už povedala, ako to malo byť, ako to celé dopadlo. Ja vám chcem všetkým veľmi poďakovať, že ste tu prišli. Naozaj sme boli troška tak v obavách, že koľko nás tu bude, či nás bude 10, či nás bude 50 a teším sa každému jednému z vás, ktorí ste si našli čas a možnosť, že odložili aj nejaké iné povinnosti a prišli ste sem. Ja by som chcel povedať pár slov k tomu, ako to celé začalo. Všetci možno vieme, že kedysi, už to príde ako dávno, Slovenská komora učiteľov sa stretla a začali uvažovať nad tým, že by možno bolo dobré zobrať zo pár takých najdôležitejších vecí, ktoré nás najviac trápia ako učiteľov a pedagogických zamestnancov, ale aj nepedagogických, a vybrať to najdôležitejšie. Zhodli sa na 3 bodoch, z ktorých vznikla výzva Slovenskej komory učiteľov vláde Slovenskej republiky. A tie 3 body by som rád pripomenul, pretože tie 3 body sú to, čo nás všetkých spája, či sme to členovia našej iniciatívy, či sú to členovia iniciatív z iných miest, či sú to zástupcovia nových školských odborov, iných zoskupení pôsobiacich v školstve a zaujímavých sa o školstvo. Tie 3 body zneli takto. Prvý bod bol legislatívnymi opatreniami zabezpečiť zvýšenie tarifných platov všetkých pedagogických a odborných zamestnancov v regionálnom školstve o 140 eur od 1. januára 2016 a 90 eur od 1. januára 2017. Druhý bod z tejto výzvy bolo navýšenie rozpočtu v školstve na rok 2016 o 400 miliónov eur s cieľom vyrovnávať existujúce rozdiely vo vybavenosti škôl. Dobre vieme, že je schválený rozpočet na najbližšie 3 roky a že sa tam neráta ani s 1 eurom navýšením. Čo je, myslíme si, dosť tragické, hlavne keď takéto niečo predostrie vláda, ktorá dlhodobo vyhlasuje, že školstvo je jej prioritou. Tretí a posledný bod bolo prijatie novely zákona číslo 317 z roku 2009, ktoré by opätovne zaviedli možnosť získavať kredity overovaním kompetencií, zrušilo 7-ročnú medzernú platnosť kreditov, obnovilo možnosť získavať kredity za rozširujúce štúdium zahraničia, tvorivé aktivity a súčasne zaviazala Ministerstvo školstva, vedy a výskumu a športu vytvoriť komisiu za účasti stavovských a profesijných organizácií v školstve, ktorá by komplexne prehodnotila systém kontinuálneho vzdelávania a menovaný zákon s prihľadnutím na analýzu súčasného stavu a najlepšie praxe v zahraničí. Ten zákon, ako všetci dobre vieme, je v podstate celý zlý od spodu až hore a vieme, ako to je. Toto bola výzva Slovenskej komory učiteľov, ktorá mňa osobne oslovila, keď sa ma ľudia pýtajú, že ako to vlastne celé vzniklo, tak vzniklo to takto nejako, že som si to prečítal a povedal som si, že tieto body
sú logické, dávajú zmysel, že podchytávajú to, čo nás možno najviac trápi a že naozaj dokážu osloviť skoro každého. Takisto občas niekto hovorí, že večer v obývačke mi len tak nejako preplo a začal som organizovať ľudí, začal som vyvolávať ľuďom, začal som rozposielať e-maily, založili sme webovú stránku a pravdu vám poviem, nechce sa mi veriť, že po v podstate mesiaci takéhoto snaženia sa tu naraz takto stretávame a že sme to dotiahli až sem. Také aktivity, do ktorých sme sa zapojili, samozrejme prvou z nich bol Deň zdravia, kedy sa to celé rozbiehalo, alebo učiteľská kvapka krvi. Sám som osobne bol z toho veľmi vyplašený vtedy, lebo som krv v živote ešte nedaroval a nevedel som, čo ma čaká a neminie. A takisto som nevedel, či vôbec krv budem môcť darovať, pretože predsa len tie testy sú prísne. Túto sa to ale tak nejako začalo formovať, oslovil som vtedy prvých z vás, ktorí sme začali niečo organizovať, ktorí sme začali obvolávať. Bola to možno aj taká prvá akcia, kedy sme oslovili médiá, kedy sa o nás začali zaujímať a dokázali sme sa možno nejako zviditeľniť. Takisto to bola prvá akcia, bohužiaľ, ktorá vyvolala prvé negatívne reakcie. Dobre vieme napríklad o e-maile pani Líškovej, ktorá rozposielala na školy a varovala zamestnancov, že pozor, toto nie, toto bojkotujte, toto nie je dobrá akcia, čo nám naozaj príde ako absurdné hovoriť učiteľom, že aby si konečne možno našli čas a išli na to zdravotné vyšetrenie, na ktoré často chodíme cez prázdniny, na ktoré chodíme cez svoju dovolenku, na ktoré chodíme po obediach, keď už neučíme, len aby sme si nedaj Bože nejakú hodinu nevymeškali. Takže naozaj mi to prišlo absurdné. Takisto to bol čas prvých nervóznych reakcií z najvyšších miest. Ak ste videli diskusnú reláciu ten večer, kedy bol Deň zdravia o 10:00 s pánom ministrom školstva Draxlerom, bol tam telemostom aj Braňo Kočan, tuto z Bystrice vtedy išiel. Myslím, že to bolo takisto večer, ktorý mnohých učiteľov pobúril, keď sa pán minister vyjadroval v tom zmysle, že mnohí učitelia už iba rozdávajú pracovné zošity, že s deťmi nič nerobíme, že nedávame už ani domáce úlohy, lebo sa nám nechce pracovať. Ku koncu relácie povedal, že môžeme byť radi, že nie sme ako učitelia Spojených štátov amerických, kde učitelia dostávajú sociálne dávky, pretože sú odkázaní na pomoc štátu. Celé to, tak vidíte, smerovalo k tomu, že nám bol predstavený sociálny balíček, ktorý nás zjavne zaraďuje do tejto kategórie sociálnych prípadov a do budúcnosti sa ráta takto s nami, ak si zvolíme súčasť ľudí, ktorí sú pri moci. To je jediné, čo nám sľubujú, že sa snad stanú sociálne prípady a možno dostaneme nejaký byt, aj teda neviem, koľký z nás tomu veria, že by to reálne tak dopadlo, čo by to vôbec znamenalo. To bol Deň zdravia. Po Dni zdravia som si hovoril, že treba troška už vypnúť a že si odpočinieme, ale neodpočívali sme, ako vidíte, lebo celé to viedlo k tomuto dňu. Ku dňu varovania, ako si mne sa to veľmi páči po slovensky, že vieme nájsť slovenské ekvivalenty, alebo teda babysitting day, ako to bolo prezentované. Kde naša práca, respektíve hodinový zárobok je porovnaný s opatrovateľkami detí, kde naozaj tá hodinová mzda je porovnateľná a je to absurdné. Napriek tomu myslím, že ako učiteľia každý jeden, čo tu sme, sa snažíme robiť to maximum pre deti aj za to málo, čo nám za to štát dáva. Tie reakcie nepríjemné bohužiaľ pokračovali, stupňujú sa, možno, že ste sa viacerí s tým stretli, že na vaše školy sa ozývali všelijakí tajomní páni a slečny, ktorí sa možno niekedy ani nepredstavili, ktorí možno vašej pani riaditeľke alebo riaditeľovi hovorili, že pozor, ak sa zapojíte, nedostanete peniaze na nové záchody, ktoré sme vám slúbili a podobne. Týchto prípadov aj tu v Bystrici máme zo pár, po Slovensku takisto vieme o viacerých.
Je to naozaj nepríjemné, že snažíme sa niečo urobiť. Myslím, že môžem povedať, že my, učitelia ako inteligencia tohto národa, sa chceme stretnúť, chceme sa porozprávať a je nám to zakazované, je nám v tom bránené. Neviem, čo sa čaká od nás, že čo by sme išli robiť. Keby sme sa stretli na námestí teraz, či by sme začali prevrácať stánky, alebo čo. Vypili všetok punč, a nezostalo by obyčajným ľuďom potom nič. To je... Mrzí ma, že som nič z toho skoro nepovedal, čo som mal pripravené a povedal som niečo úplne iné. V každom prípade si myslím, že som povedal, čo som povedať chcel. No a teraz vám ďakujem ešte raz za to, že ste prišli. Pevne verím, že sa vám bude náš program páčiť a odozdávam slovo. Ja som sa tiež rozhodla, že ten papier vlastne nepotrebujem, lebo niekedy sa vám zdá strašne fajn, keď si niečo chystáte a potom, keď si to na druhý deň prečítate, tak už to nie je celkom ono. A každopádne vás budem dneska trošku sprevádzať týmto našim programom a budem sa snažiť tak zrozumiteľne tie čísla uviesť. A v ďalšom pokračovaní by som chcela medzi nami privítať Ľudovita Sebelediho z Nových školských odborov, sa teraz ľakol. A je to človek, ktorý mňa osobne tak trošičku nakopol a otvoril mi oči a ešte už poviem sám, ako to vidí. Dobrý podvečer, ja teda papier potrebujem, lebo ja som trémista. Pripravil som si takých pár krátkych bodov a chcel by som, aby to takto odznelo, aby to v spoločnosti rezonovalo. Bude to krátke, ale myslím, že ten, kto chce, bude chápať, pochopí, že o čo vlastne ide. Dnešné školstvo potrebuje peniaze na mzdy učiteľov, aby sa učitelia mohli venovať len a len deťom. Školstvo potrebuje peniaze, aby do školstva mohli prísť pracovať len tí najlepší. Školstvo potrebuje peniaze na knihy, pomôcky, aby vyučovanie mohlo byť názorné a efektívne. Školstvo potrebuje peniaze na budovy, aby sa deti mohli vzdelávať v primeranom prostredí. Školstvo potrebuje odbyrokratizovať, aby učitelia mohli prevažnú časť v práci učiť, nie vypisovať blbosti. A po šieste, školstvo potrebuje jasnú definíciu, čo treba deti naučiť a kedy, na ktorom stupni. Keďže som používal tie peniaze dosť všeobecne, tak my už smerujeme troška v odboroch k takým konkrétnejším veciam, ktoré možno ešte tento rok predstavíme verejnosti. A myslíme si, že školstvo nevyhnutne potrebuje, a to čo najskôr, zvýšiť normatív na žiaka najmenej o 30%. Po druhé, jednoznačne určiť výšku normatívu na žiaka pre rôzne typy škôl. Zabezpečiť, aby všetci žiaci spadali pod ministerstvo školstva. Zabezpečiť, aby normatív na žiaka prišiel priamo zo štátnej pokladnice na školu bez výnimiek. Po piaté, jednoducho a transparentne rozdeliť normatív na prevádzku a mzdy bez výnimky. Po šieste, zaplatiť žiakovi učiteľa tak, aby sa mohol venovať len a len svojmu žiakovi. Tento šiestý bod a prvý bod považujem za také najdôležitejšie, to znamená zvýšiť normatív žiaka o 30% a šiestý zaplatiť žiakovi učiteľa, a preto ten šiestý bod som aj trošku rozviedol. Zvýšiť tarifný plat učiteľa najmenej o 20% v roku 2016. Odbyrokratizovať školy, ale nie tak, ako to bolo doteraz, že zrušili plán práce školy, čo je úplne na hlavu postavené,
treba zrušiť úplne iné dokumenty a práve plán práce školy mať, lebo to je dokument, ktorý sa používa. Umožniť riaditeľom nakupovať knihy a iné pomôcky podľa požiadaviek školy priamo. Teraz je to tak, že platíme nejaký vzduch v nejakom sklade a odchádzajú ťažké milióny, kdežto riaditeľ by presne vedel, že potrebuje 30 učebníc a týchto, čiže obrovské množstvo peňazí by sa ušetrilo, keby riaditelia s tým zvýšeným normatívom mohli priamo knihy nakupovať. No a posledný bod, ten korešponduje s posledným bodom z predchádzajúceho papiera. Jednoducho a jasne definovať, čo na ktorom stupni treba žiaka naučiť, vytvoriť metodickú podporu, servis pre žiaka a aj pre učiteľa. Potom to naše školstvo bude sa približovať fínskemu alebo nejakému inému. Na záver mi dovolte povedať, že toto je už tretia akcia. Prvá boli Dlhé nosy v Bratislave, kde nás bolo 300. Druhá akcia bola Kvapka krvi, do ktorých sa zapojilo už rádovo viac. Do tejto akcie dnešnej pravdepodobne sa zapoja už tisíce učiteľov aj žiakov a tak logicky mi z toho vyplýva, že urobíme ešte 1-2 akcie a potom už možno budú učitelia naozaj pripravení na to, aby sme sa postavili za to školstvo na Slovensku, aby nevyzeralo tak, ako teraz vyzerá. A to sa dá len jediným spôsobom. Kto to nechápe, tak nás bude brzdiť. A ten jediný spôsob, ktorý sa začína už spomínať na sociálnych sieťach, je neobmedzený štrajk. My v nových školských odboroch sme si už urobili prieskum našich členov a môžem vám zodpovedne povedať, napríklad na našej škole sme 100% pripravení na kedykoľvek vojsť do ostrého neobmedzeného štrajku. Ale to sme len jedna škola. Čo sa týka našich členov, tak to číslo sa pohybuje okolo 70% a to nám ako výboru dáva mandát obrátiť sa na ostatných učiteľov. A že sa obrátime, to si buďte istí a nebude to ani dlho trvať. Pekný večer vám. Musím súhlasiť s Ľudovítom, že používanie tých papierov má svoje opodstatnenie, pretože Ondrej si ho nezobral a mal tak nenápadne premostiť na pesničku Loď, ktorá sa plaví do neznáma a použiť tú zjavnú paralelu s našim školstvom. Takže zaraďujeme tú pesničku teraz a poprosíme našich hudobníkov. Loď, ktorá sa plaví do neznáma.
Tak ešte chvíľu zostanem teda a chcela by som sa s vami podeliť o taký môj zážitok z dnešného dňa. Stalo sa mi niečo dnes výnimočné, niečo, čo sa mi stalo poprvýkrát v živote a to niečo bolo negatívne. Ja som porušila pracovnú disciplínu. Aspoň takto vyhodnotil pán minister školstva a takto vyhodnotil počínanie nás, učiteľov, ktorí sme chceli touto formou protestu pod názvom Babysitting Day dať najavo našu nespokojnosť so stavom slovenského školstva. Takže 10.12. roku 2015 si zapíšem niekde, že som porušila pracovnú disciplínu. A viacej o tomto dni by som bola rada, keby nám prišli porozprávať kolegovia z iniciatívy bratislavských učiteľov, ak sú už tu. Bratislava nie je tu. Nevadí, tak posunieme trošičku ten program o jeden bod ďalej a poprosím pani Máriu Grafovú z Ružomberka, aby nám... Áno, vážne. Dačo slúbila, ona si na to spomenie, kým príde k mikrofónu, že čo to bolo. Toto. Ja som tiež dneska porušila pracovnú disciplínu a to už je taká dosť vzácnosť, lebo ja už som tretí rok na dôchodku, ale kolegyňa ma zavolala, že poď ešte zastupovať, lebo 5 učiteľov alebo 6 je chýbalo proste zalátať dieru. Tak už od pondelka, vlastne už minulého týždňa už takto chodím zastupovať a teda mala som možnosť dneska porušiť po 37 rokoch pracovnú disciplínu. A bolo to celkom príjemné. Ale ja si myslím, že keby ktokoľvek prišiel na tie hodiny, čo dneska verím viacerí z vás takto spoločne tú disciplínu porušujete, by možno ani nepostrehol, že je to nejaké porušenie pracovnej disciplíny, lebo my učiteľia sme takí šikovní, že sa vieme aj hrať s deťmi tak, aby tie deti neprišli o to, na tom vyučovaní, o čo majú prísť. Ale nie o tomto som chcela, ale tak na previazanie. Povedala som, že už som tretí rok na dôchodku a dosť často sa sledujem teda sociálne siete, Facebook a dosť často čítam a dosť ma pri tom srdiečko bolí, ako mladí učitelia nadávajú na dôchodcov, že im držia miesta. A že proste oni chcú pracovať a my im to nedovolíme, dôchodcovia. Ja vtedy napíšem taký odkaz, kliknite si na, neviem, tuším, na sociálnej poisťovni, alebo kde dá sa vyrátať, že aký dôchodok vás čaká, keď pôjdete vy do dôchodku. Tretí rok si proste neviem zvyknúť, že zrazu z toho, čo dostávame z toho mála, tak dostanete možno trošku nad polovičku, ani nie. Záleží od toho. A to som bola aj riaditeľka, aj všetko, čiže čakala som, že ten môj plat bude nejaký taký, ale vážne, seriózne, vážne mám 3 roky problém z toho dôchodku výjsť, lebo ešte furt sa niečo spláca a tak ďalej. A tak som rada, keď príde kolegyňa a povie, že poď zastupovať. Viete veľmi dobre, že výška dôchodku sa odvíja od toho, aký plat máte celý ten, no nie celkom, celý život, ale teda posledné roky. Takže keď sa niekto pýta, že čo teraz, či teraz je ten čas ako pár rokov pred dôchodkom zabojovať a konečne dosiahnuť to, aby tí učitelia mali plat vyšší, tak áno, je práve teraz ten čas, lebo o tých pár rokov, keď už niektorí z vás pôjdete teda do toho dôchodku, tak začnete obrácať nie každý euro, ale každý cent, aby ste z toho, čo dostanete, vyžili. Takže nehnevajte sa na tých učiteľov, ktorí ešte sa snažia si privyrobiť. Možno ich chápte, ale jasné, že mladí chcú tiež robiť. Hej. Tak niekde je chyba, keď tí starí potrebujú robiť, lebo aby prežili, a mladí nemôžu robiť, lebo nie je miesto, alebo teda, keď aj, tak zase len za nejakú sumu, ktorá ich nevyživí. Ja pamätám sa ešte, keď sme začínali ako bledomodré stužky a chodili sme po mestách, konkrétne tu v Banskej Bystrici, sme mali šťastie, že sme stretávali chlapov a pýtali sme sa, že čo ste. No, pôvodom som učiteľ, ale
jednoducho odišiel som zo školstva, lebo proste nedokážem uživiť rodinu. Hej. My dvaja s mojím mužom sme tiež obidvaja učitelia, takže nemáme ani auto, ani chalupu, ani nič. Ja chodím na bicykli ešte teraz, to je síce dobre pre moje zdravie, ale občas už aj uši omrzajú pri tom. Takže, aby sa táto situácia zmenila, že mladí proste nejdú do toho školstva, je už naozaj ten čas najvyšší, už ani horšie hádam nemôže byť. Lebo my starí už nebudeme môcť, ani nebudeme chcieť, ja vám poviem, mňa už to aj trošku unavuje, nie trošku, riadne. Dneska som si pospala celou cestou z Ružomberka do Bystrice, keď tam mám teda tých 5 hodín v tej triede byť a mám podať nejaký výkon, lebo je rozdiel byť v triede a len tam nejak odstáť a čo ja dať deťom, nech odpisujú zo zošita a tak, ale teda podať aj nejaký výkon. Takže nech naozaj tí mladí robia, ale nech za to aj dostanú primeranú odmenu. Nenapísala som si všetko, ale hádam. A ja si myslím, že zase hodina hudobnej výchovy by mohla pokračovať. Skúste vyťahnuť tie vaše ťaháčiky a máme tam jednu sympatickú pesničku, ktorá tiež už tým svojím názvom má taký trošku provokačný charakter. A táto pesnička sa volá Poďme sa zachrániť. Kto nie, keď my sami učitelia, nikto iný za nás nepôjde bojovať, nikto iný nás nezachráni. Musíme my na to poukazovať, na kom je to stále. Poďme
aby bol náš dnešný rozvrh vyvážený, tak nemôžete mať len samé výchovy. Musíme sa aj niečo naučiť, ja navrhujem matematiku. Máme tu pre vás pripravenú jednu slovnú úlohu, tak uvidíme, či sa dopatrame nejakého konca, budeme môcť rozdať dobré známky. Alebo aspoň červené body. Ja by som rád ešte sa pochválil, čo som dneska teda ja robil s deťmi. Možno ste viacerí videli Nebo peklo pre rodičov, ktoré im vysvetľuje veľa vecí, na ktoré im nikto nikdy nedal odpoveď. Jednou z nich je prečo v rámci toho, že máme bezplatné školstvo, sa musia každý rok na každej škole skladať 15 eur, 50 eur, 100 eur. Čo je naozaj zvláštne potom deklarovať, že školstvo je bezplatné, nájdu si tú odpoveď aj na to. Alebo napríklad, prečo obsahy niektorých predmetov nesúvisia, na fyzike sa učí niečo, čo sme na magistre ešte nepreberali, konkrétne desatinné čísla. Ja tu mám teda takú slovnú úlohu od kolegov z Bratislavy, ak sa nemýlim, tak Viktor Kryžo to dal dokopy ako reakciu, ak by si možno chcel sám. Ako reakciu na tie všetky vyhlásenia, ktoré poslední počúvame o tom, o koľko percent sa nám zvýšil plat, o tom, že sú základné školy, kde sú vyššie tisícové platy v priemere a podobne, tak ja vám to skúsim teda prečítať. Zadanie slovnej úlohy je takéto. Pani učiteľka Katka nastúpila na gymnázium v septembri 2011. Jej priateľka Janka nastúpila až po 4 rokoch v októbri 2015. Janka sa Katke chváli, ako dobre obišla, keď nastúpila až v roku 2015, lebo určite vie, že sa jej plat zvýšil o 25%, však počúva to odčadiaľ, tak prečo by nie. Katka jej oponovala, ale vypočítajte, a to už je teda úloha, o koľko percent mala Janka vyšší plat, čo si Katka môže kúpiť viac ako Katka, čo si Janka môže kúpiť viac ako Katka, a uvažujte, ako dopadol spor medzi mladými pani učiteľkami. No, samozrejme teda, Viktor by vedel k tomu celý postup povedať, ako to vypočítal, nie je to zase až také zložité samozrejme. Sú tu porovnané dva platové výmery, ktoré ale teraz nedokážem otočiť druhú stranu, lebo mám plné ruky. V každom prípade teda Katka, ktorá nastupovala v tom septembri 2011, ešte aj s príplatkom za začínajúca učiteľ mala 434 eur. V čistom Janka v tomto roku 2015 mala necelých 500. Keď si to teda vypočítali, tak im vyšlo, že sa jej plat zdvihol 14%, približne o 14,68%, čo je teda 63 eur. Môže ísť, myslím, na jeden nákup víkendový, niekde do nejakého obchodu. Ako teda kolega to veľmi vtipne to uzavrel, môže si kúpiť v obchodnom centre novú nástenku do kabinetu napríklad. A nie len to, lebo predsa len 63 eur je dosť. A okrem nástenky jej vidia aj na hygienické potreby do školy na celý mesiac. Tieto dve naše pani učiteľky, Katka a Janka, sú ale inteligentné a tak sa ich spor skončil s mierom, samozrejme. Janka nakoniec to školské materiály nenakúpila, ale si spolu s Katkou zaplatili cestu vlakom na lyžiarsky výcvik. Pretože majú radi deti a nechcú rodičov ani školu zaťažovať doplácaním na ich dopravu. To už len matematiku, že ja vás pozvem opäť na nejakú tú výchovu a tentokrát v rámci psychohygieny navrhujem telesnú výchovu. Ja už sa pozerám na Janku, Táčnik Pastorkovú a prosím, aby prišla medzi nás. A predsa len tie chrbtice trošku potrebujú ponaťahovať. Prosím ťa, poď na to. Tak, pozdravujeme z Bratislavy. Musím trošku bratislavocentricky priznať, že sme vás nevedeli nájsť, takže preto sme tu až s polhodinovým oneskorením. No, ako učitelia... Tak. Alebo medzi Bratislavou a Košice, ako sa hovorí u nás. Ďakujem. No, ako viete, máme zohnuté chrbáty, takže musíme si ich trošku narovnať. Tak by som nás chcela všetkých poprosiť, postavme sa. Prvé, čo budeme robiť, je zdvíhať
zdvíhanie rúk. Všetci vieme ako, hej? Ale nie len takto, ale až keď budete môcť kladne odpovedať na otázku. Takže moja prvá otázka je, že zdvihnite ruky tí, ktorí si kupujú za vlastné peniaze školské pomôcky. No, dobre, to už máme na väčšiu polovicu. Hore ruky a držte ich hore stále, až do konca cvičenia. Zdvihnite ruky tí, ktorí nekončíte v práci na obed. Zdvihnite ruky tí, ktorí nedostávate diety, keď máte na školských výletoch na starosť deti 24 hodín denne. Áno? Dobre, ideme. Máme len dve ruky. Zdvihnite ruky tí, ktorí majú dve práce. Ale držte ty predtým. Zdvihnite ruky tí, ktorí ste niekedy doučovali deti zadarmo. A zdvihnite ruky tí, ktorí si myslíte, že dnešné deti nedostávajú to, čo by mali. A ak je tu ešte niekto, tak zdvihnite ruky aj tí, ktorí si myslíte, že školstvo nie je prioritou tejto vlády. No. Tak teraz, ak máme hore tie ruky, tak by som vás chcela poprosiť, natiahnite sa, koľko vládzete. Najvyššie, ako vládzete. Dobre, teraz by som vás chcela poprosiť, natiahnite sa ešte viac. Teraz by som vás chcela poprosiť, natiahnite ešte aj špičky, na špičky sa natiahnite. A ja viem, veľmi dobre sa poznáme, viem, že to dokážete ešte trošku. No a jak takto stojíme, tak vám chcem povedať, že my sa takto cítime. Nás vždy natiahnu ešte o ten jeden kúsok. Vždycky nám povedia, že... že ešte vydržte, ešte chvíľku, ešte do konca školského roka, ešte do konca krízy, lebo teraz vláda nemá peniaze, alebo nám povedia, vydržte ešte do nového volebného obdobia, alebo vtedy to programové vyhlásenie. Dokedy? Viacerí z vás sa priznali k tomu, že majú dve zamestnania. A určite poznáte príbeh jedného predavača kníh, ktorý si chcel privyrobiť takým spôsobom, že hral na husliach. A je to veľmi známy český film a určite uznáte, že Severní vítr je krutý.
ďalej. Chcela by som sa vás opýtať, a nielen vás, možno hlavne tých ľudí vyššie nad nami, pána ministra, prečo? Prečo, pán minister? Nasledujúci súbor otázok vytvorili pedagogickí a odborní zamestnanci, ktorí pôsobia v materských, základných, stredných školách a školských zariadeniach, kluboch detí a majú úprimný záujem zlepšiť školské prostredie, zefektívniť výchovno-vzdelávací proces, zvýšiť spoločenské postavenie pedagógov a dať vzdelávaniu vyššiu spoločenskú hodnotu. Bohužiaľ pri svojej každodennej práci narážajú na množstvo problémov a otázok, na ktoré doteraz nedostali uspokojivú odpoveď. Túto odpoveď očakávajú predovšetkým od vlády Slovenskej republiky, Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a ministra tohto ministerstva. Tieto otázky majú zároveň slúžiť na zamyslenie, v akom zdravotnom stave sa 26 rokov od novembrových udalostí v roku 89 naše školstvo nachádza a akým tempom sa vláda snaží tento stav napraviť. Ja by som na čítanie tých otázok poprosila kolegov, s ktorými som dohodnutá. Ja už mám pri mikrofóne jedného z spoluorganizátorov, pán Ludovík Sebelevi. Povedzte nám, o čo teda učiteľom ide, čože na to? Napriek všetkým štatistikám, učiteľia si myslíme, že pozície na žiakami sa málo v roku 2006. Tých otázok je teda 42 a bolo nám povedané, že tentokrát 42 nie je odpoveď, ale teda je to otázka. Prečo vláda do dnešného dňa nepredložila Národnej rade Slovenskej republiky správu o stave školstva, hoci tak mala urobiť do 31. marca 2013? Prečo ministerstvo školstva nezverejnilo v zmysle časového a vecného plánu opatrení na zlepšenie výsledkov v testovaní PISA plán postupného zvyšovania financií do školstva na úroveň OECD, hoci tak malo urobiť do 31. augusta 2015? Čo bude pokračovať ďalej? Prečo vláda nevypracovala a neschválila plánovanú zásadnú zmenu zákona číslo 597 z roku 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení, hoci to mala v legislatívnom pláne úloh na rok 2013? Prečo vláda nevypracovala a neschválila zásadnú zmenu zákona číslo 282 z roku 2008 o podpore práce s mládežou, hoci to mala v legislatívnom pláne úloh na rok 2013? Prečo nie sú v zmysle paragrafa 25 odsek 5 zákona číslo 317/2009 nikde zverejnené profesijné štandardy a dlhodobo sa porušuje zákon? Je tu 6. otázka, tu už máme, že prečo. Prečo ministerstvo nezriadilo úrad ombudsmana, hoci tak sľubovalo urobiť do októbra tohto roku? Ďakujeme za ombudsmana. Prečo ani 2 roky od avizovania a medializovania zámeru zlúčiť, respektíve zrušiť niektoré rozpočtové organizácie v školstve k tomuto kroku nedošlo? Prečo bolo v roku 2015 zamietnutý vyše 5000 žiadostí o prijatie do materských škôl, pričom v roku 2004 to bolo len okolo 1400? Prečo štát nevytvoril v súlade s koncepciou výchovy a vzdelávania detí so zdravotným znevýhodnením pre roky 2000 až 2015 centrá pre prácu s ohrozenou mládežou, ktoré by zabezpečovali nepretržitú starostlivosť deťom a ich rodičom, prípadne aj školám, a komplexný prístup k problematike integrácie? Prečo vláda nevytvorila ďalšiu víziu a ucelenú koncepciu práce s deťmi so zdravotným znevýhodnením na obdobie od roku 2016? Prečo nie sú akceptované všetky žiadosti o pridelenie asistentov učiteľa pre žiakov so zdravotným znevýhodnením alebo s nadaním? Prečo nie je známy kľúč, podľa ktorého sa prideľujú asistenti na školy? Prečo sa finančné prostriedky na asistentov učiteľa prideľujú na kalendárny a nie na školský rok? Prečo vláda nezvýšila atraktivitu učiteľského povolania a na pedagogický smer sa stále nehlásia najlepší absolventi stredných škôl? Prečo nástupný plat pedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov zostáva stále na úrovni absolventov strednej školy bez maturity? Prečo sa pedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov zvyšuje plat prvých 16 rokov len o 1% a ďalších 16 rokov len o 0,5% ročne? Prečo sa po odpracovaní 32 rokov môže zvýšiť plat pedagogického zamestnanca a odborného zamestnanca len o 24% a príslušníkom policajného zboru o 67,1%? Prečo učiteľská prax študentov pedagogických fakult predstavuje v závislosti od fakulty len 10 až 20 hodín za celé štúdium?
Prečo len 10% študentov pedagogických fakult ide skutočne učiť? Prečo legislatíva nevymedzuje a negarantuje štandard praktickej prípravy budúcich učiteľov, ani je nevyhnutné personálne či materiálne zabezpečenie? Prečo ministerstvo nevypracovalo štandard vybavenosti škôl didaktickými prostriedkami a prečo systematicky nevyrovnáva rozdiely vo vybavenosti? Prečo systém a objem financovania, ako konštatuje NKÚ, nepostačuje na systematickú obnovu školských budov a ich vybavenia? Prečo sa s príspevkou pre radu rodičov platia výdavky na získavanie a údržbu majetku školy, nábytok, IKT, didaktické prostriedky, tonery, kopírky, hygienické potreby vrátane mydla a toaletného papiera, pranie posteľnej bielizne v materskej škole a podobne? Prečo sa doteraz nerealizovala reforma učebnicovej politiky, ktorá by zabezpečila učebnice primeranej kvality pre všetky predmety bez toho, aby si ich rodičia platili sami, alebo ich vyrábali a kopírovali učitelia? Prečo ministerstvo rovnako nefinancuje vydávanie všetkých učebníc k danému vyučovaciemu predmetu, ktoré sú v súlade so štátnym vzdelávacím programom, aby mali učitelia možnosť výberu? Prečo ministerstvo nefinancuje vydávanie pracovných zošitov? Prečo doteraz nie je na školách vytvorená a do normatívu zahrnutá pozícia správcu školských didaktických pomôtok, IKT a siete? Prečo materské školy nemajú administratívneho zamestnanca, ktorý by zabezpečoval úlohy a práce